Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň, Vládko. Dobrý deň, zdravím ťa, Biba, aj našich divákov. Stretli sme sa teda dnes spolu znova pri našich rozhovoroch o deťoch, o malých deťoch, ale aj väčších deťoch. A dnes teda mi prišla na úm taká zaujímavá téma, a to je nuda. Keď dieťa hovorí, ja sa nudím. A dnes to hovoria už aj veľmi malé deti. Predtým sa mi zdalo, že to prichádzalo tak okolo puberty, ale keďže dnes deti veľmi rýchlo dospievajú, sa hovorí, tak naozaj už aj škôlkové deti často hovoria, ja sa nudím. Tak som sa nad tým tak zamyslela a pozrela som sa na to slovo nuda. A v slovníku teda je slovo nuda definované ako nepríjemný pocit prázdnoty, otupenosti, nedostatok inšpirácie k činnosti, dlhá chvíľa. A ešte sú tam také spojenie, že zmocnila sa ma nuda, je tu nuda a zabíjať nudu. Zaujímavé, zabíjať nudu. Tak by som bola veľmi rada, keby sme sa na to pozreli, na túto tému, ako z pohľadu etikoterapie. Môžeme sa na to pozrieť z rôznych úrovní. Čo to znamená na fyzickej úrovni, čo to znamená v mentálnom priestore, kde premýšľame, čo to znamená v emočnom prežívaní, potreba nejakého naplnenia vnútorne, svetlom, teplom, príjemnými pocitmi. A môžeme sa pozrieť práve potom z pohľadu tej energie, že ako prúdi v nás energia, buď cítime prázdno, alebo máme ten vnútorný priestor naplnený nejakým svetlom, teplom, inšpiráciou. To sa potom prejavuje aj v pocitoch, aj v myšlienkach, aj v túžbe konať, byť aktívny. A samozrejme, že to má tie najhlbšie spirituálne korene, prečo sa človek nudí. Takže ak by sme chceli sa poctivo na to pozrieť, tak je treba pozrieť sa cez všetky tieto frekvenčné úrovne, cez všetky tých 5 sfér základných, lebo stále ideme hlbšie a hlbšie, ako to v etikoterapii často robíme. Je to hlbinná psychológia a metóda, ktorá vlastne hľadá až konečné príčiny javov, ktoré sa prejavujú potom buď v emóciách, v myšlení alebo aj v konaní človeka. Takže kde by sme začali? Tak možno ukáž také praktické. Áno. Áno. Tak som si všimla pri práci s malými deťmi v škôlke a mnoho rodičov vlastne to hovorí, že povedzme prídu s trojročným dieťatkom do škôlky, teda chcú, aby už chodilo do škôlky, a keď sa rozprávame pri tých vstupných rozhovoroch, že prečo sa rozhodli, že už teda chcú, aby chodilo do škôlky, lebo niekedy chodia dokonca, aj keď je mladšie to dieťa, ešte 2,5 roka, tak niektorí rodičia hovoria, že nudí sa, ono sa doma nudí. Tak toto vyjadrujú. A tak mi to prišlo zaujímavé, že som tam cítila, že u tých rodičov, vlastne keď toto hovoria, alebo tak vnímajú svoje dieťa, že je tam nejaký strach. Zaujímal ten pohľad tvoj na to, že čo je to za strach u rodiča, keď mu to pripadá tak, že to dieťa sa nudí. Toto bude zrejme veľmi jednoduché, tento strach identifikovať. Môj prvý vhľad do toho, ako sa to aj hovoríš, je, že je to strach zo zlyhania. Strach zo zlyhania ako rodič. Strach zo zlyhania nejakého zásadného výchovného momentu, že unikne niečo, čo už potom bude nenapraviteľné, že potom. A tu už dneska sa ani ľudia neboja tak toho odsúdenia verejnosťou, hoci to je taký ako ten hlboký strach, lebo naši predkovia veľmi často boli hodnotení, súdení podľa toho, či vyhovovali nejakým spoločenským zvyklostiam, tradíciám, normám, alebo si išli, boli inovátori a išli si svojou cestou, možno aj niekedy aj tvrdohlavo, proti systému, proti tomu, čo bolo tradičné a tak ďalej. A toho odsúdenia sa im mohlo aj dostávať. Vo vzťahu k deťom veľmi často zlyhanie vo výchove bývalo veľmi tvrdo kritizované a postihované, odsudzované, ak niekto ako márnotratný syn a tak ďalej, že vlastne vychoval dieťa, ktoré sa potom ukázalo ako nevychované, ako nezvládnutá výchova, alebo úcta dostatočná k predkom a tak ďalej. Toto,
tento strach máme hlboko v sebe, ale on má aj také hlbšie, aj v súčasnosti, dôvody, prečo tento strach tam je. A to je také, to už ani nie je tam teda tento aspekt tak silný, že čo povie okolie, alebo čo povie komunita, ktorej som súčasťou, alebo obec, alebo teda širšie spoločenstvo, ktorého kde patríme, ale skôr ten strach sa prejavuje v tom, že aby sme zabezpečili dostatočne dobrú štartovaciu čiaru pre to dieťa, aby sa uplatnilo, lebo tá tvrdá konkurencia, ktorou dneska vlastne ľudia, mladí ľudia musia prejsť, všade sa súťaží, testuje a tak ďalej, musia preukázať nejaké schopnosti, zručnosti. To vidno aj, že prehltenie detí tými rôznymi aktivitami, že už 7-8 ročné deti majú nesmierne veľa po škole ešte krúžkových aktivít, športových aktivít. Vlastne tí rodičia veľmi často sú vyčerpaní už len z toho, ako zabezpečujú logistiku, dopravu, presuny, aby bol presne vtedy tam, kde má byť a tak ďalej. A naozaj to zahltenie nie je len z toho dôvodu, aby sa vyplnil čas tomu dieťaťu, lebo obidvaja rodičia pracujú a teda to dieťa nemôže zostať doma samé, lebo aj z hľadiska práva to nie je možné, dieťa musí mať dozor z pohľadu práva. A teda to sa rieši tým, že sa zahltí tými aktivitami. A veľmi často už malým deťom sa dáva príliš veľa aktivít. Nehovoriac o to, že sa im dáva do rúk práve preto, aby sa nenudili a aby v podstate uvoľnili sa rodičom ruky, aby mali dostatok priestoru na to zabezpečovať všetko to, čo potrebujú a súťažiť v tom vonkajšom svete o to svoje miesto, tak aby mali dostatok miesta pre toto, tak to dieťa treba nejakým spôsobom zamestnať. A to dieťa samozrejme volá po pozornosti a potrebuje toho rodiča predovšetkým. A keď ten rodič nie je k dispozícii, tak to dieťa si sadne a čaká, aký program mi vymyslia. Keď sú to práve tí rodičia, ktorí neustále deťom vymýšľajú nejaký program. Nie každé dieťa tu prichádza s tým, že sa vie hrať samé. To súvisí aj s tými danosťami, ako to bolo v rodine, aké tam sú návyky a zručnosti. A už niekde si v génoch to máme zapísané, či budeme ten typ, ktorý aj sám so sebou vie spokojný a dokáže si svoj vnútorný fantazijný svet rozvíjať a zabaví sa to dieťa, alebo také, ktoré jednoducho vôbec v tom vnútornom prežívaní nemá nič a čaká na podnety zvonka. Keď je to toto dieťa, tak ten rodič je z toho v podstate unavený, z toho neustále nejaké vymýšľať, nejaké aktivity a tak ďalej. A pritom musí zabezpečovať spústu vecí, hej, pre to dieťa. No a potom príde ten moment, že má pocit, že to dieťa sa nudí, lebo samé nie je aktívne, hoci už od najmenšieho. Ako príde to dieťa domov, ak je tam tá kultúra nastavená na, ja hovorím, ovládanie dieťaťa cez diaľkový ovládač, urob, dones, prines, sadni, láhni, spí, papaj, tak to dieťa sa to presne toto naučí a čaká na to stlačenie diaľkového ovládača. A keď rodič nedáva povely, teda nedáva tie impulzy, tak nevie, čo má robiť a čaká na ten impuls. Takže tam treba sa pozrieť, že ktorý z týchto situácií tam nastáva konkrétne. Predpokladal by som, že tam, kde to dieťa je naučené na to, že dostáva pokyny a ešte má sklon k tomu skôr byť teda ten typ, ktorý je zamestnávaný, nemá to takú tú vnútornú inšpiráciu objavovať sám seba, a čo nie všetky deti majú prirodzene, dá sa to rozvíjať samozrejme u detí, ale nie všetky to majú in natura prirodzene v sebe už od narodenia. Poznám deti, ktoré od malého malička dokázali sa sami so sebou zabaviť, ale aj také, ktoré jednoducho vždy potrebovali niekoho, nejakého zabávača. Či už dieťa, deti, alebo aj dospelého. No a to by bolo dobre, keby si sa posunula v tom všímaní si, že ktorý z týchto príkladov to je. Že ako to tam vlastne majú. No potom vlastne, keď začnú chodiť deti do škôlky a trochu sa zoznámime, aj sa s tými rodičmi zoznámime, tak tam už potom sa dá pozorovať a všímať si tie dôvody, teda tej nudy. Áno. A veľakrát teda, to je taká veľmi dnes, veľmi často to je, že čím viac majú deti hračiek, tým viac sa nudia. Presne sú zahltené vlastne hračkami. A môže to byť presne po tom, čo si hovoril, také, čo už chodia do školy, ale už aj škôlkové deti, že majú okrem chodenia do škôlky a do školy veľmi veľa ako rôznych krúžkov a chodia tam a chodia tam a chodia tam. A čím viacej vlastne je
aj tých mimoškôlkových a školských aktivít, tak ten pocit vnútorný sa akoby umocňuje tej nudy. Lebo je zahltené kvantitou, ale nie kvalitou. Čiže pri koľkých aktivitách to dieťa nemôže objavovať do hĺbky vlastne tajomstva toho, tej aktivity a vlastne prechádza od jednej k ďalšej a už keď má za deň 3, tak už ani nevie, ktorá bola tá prvá, čo tam zažíval. Nemá čas spracovávať pocity, podnety, lebo tam dochádza aj k rôznym stretom, názorovým konfliktom, potom aj zase naopak zase druhá polarita je, že zážitkom hlbokým, ktoré by mali postupne doznievať. Ak má dieťa jednu aktivitu alebo jeden silný zážitok dňa, tak ten môže aj 3 dni trvať, kým ho celkom spracuje, kým ho uvoľní. Či už pozitívnom alebo negatívnom zmysle zážitok. Aj katarzný zážitok je treba mu nechať príležitosť. Ale ak vlastne to jedno nadväzuje na ďalšie, tak jedna emócia prekrýva ďalšiu a vlastne ten život sa stane len takým behom na dlhú tráť, bez toho, aby sme, alebo aby zažilo emočne, citovo, ale aj spirituálne, energeticky, to, čo zažíva a spracovala to psyché toho dieťaťa. No, toto presne... To je závažný problém momentálne, to zahlcovanie, lebo potom dôjde k tomu pocitu prázdnoty. A tá definícia je veľmi pekne, ako si ju prečítala, to dobrú definíciu si našla, lebo presne ja sa zhodujem s tým, že takto to je, že je to nejaké vnútorné prázdno, ktoré ale nevieme nájsť silu prekonať ho. Tam nie je sila a vôľa. A blokované tretie energetické centrum, slnečný pletenec. A to je blokované jednak strachmi pohybať sa, aj strachy rodičov v rodine, aj toho samotného dieťaťa. Mnohé deti v roku od 3 do 7 rokov prechádzajú takým obdobím, že môže sa úplne iracionálny strach objaviť v ich živote. Už boli zvyknuté na samostatnú postielku, zrazu chcú spávať s rodičmi, zrazu sa boja zostať sami, alebo boja sa prejsť večer tmavou chodbou na záchod a podobné veci. Čiže nejaké takéto strachy z hĺbky duše sa tam objavujú a potom to dieťa sa akoby zaviera. Môže unikať k nejakým aktivitám, kde vlastne zabúda na to, ale keď s tým nie je pracované, keď s tým strachom nepracujeme, ako by sme sa len pozreli, ale utekáme, aj rodičia utekajú, tak utekajú do nejakých nových a nových aktivít a naplňanie programu. Áno, že ten program má zaplniť takéto hlboké prázdno. A to potom vedie v neskôršom veku, potom keď to dieťa nevyrieši tento problém v detstve, nenájde ten spôsob, ako rozsvietiť svoju dušu, aby zaplnila vnútorný priestor. Tvorivosťou, kreativitou, zmyslom vôbec existencie je ten vnútorný pocit tvorivosti, tak potom v puberte potom skúšajú cigaretky, možno aj nejaké návykové látky a prechádzajú do alkoholu a tak ďalej a do závislosti. Neskôr potom už sexualita sa prebúdza, veľmi často masturbácia naplňa potom ten pocit prázdnoty a takto sa to už potom nesie s tým životom. Už to dospeje, potom už to je mnohé, čo bolo v puberte zakázané a zakazované je dovolené, ale už zostane v tom kolese, zaplňa vnútornú prázdnotu a tú neschopnosť tvoriť, lebo nie je tam tá prirodzená, nenapojenie na zdroj a prirodzená energia, ktorá človeka robí tvorivú silu nadanú schopnosťou milovať, spájať sa a tvoriť svoju realitu. A zostane to človek, ktorý vlastne len čaká podnety, je reaktívny, čaká podnety zvonka a reaguje na nejaké podnety ochotne alebo neochotne, viac menej, očakáva od každého podnetu nejakú výrazné zážitky a o to väčšie sklamanie prichádza, lebo žiadny vonkajší podnet nemôže natrvalo a dlhodobo naplniť tú vnútornú prázdnotu. To je možné naplniť len znútra, s vlastným svetlom a vlastným otvorením sa životu. Ale ak čakáme tento podnet zvonka, tak vždy dochádza k pocitu buď lenivosti, alebo také, to znamená bezmocnosť, je lenivosť, nemám na to silu, nechce sa mi, teda nemám energiu. A to potom nazývame veľmi často aj nudou alebo lenivosťou. Že sa mi nechce, nudím sa, v skutočnosti nemám silu a vôľu a energiu. Ale ani mentálne podnety, že mi ani nenapadne, čo by som tak mohol. Že tie prepojenia v mozgu sú tak jednoducho len poprepájané, že pokyn a výkon. Pokyn a výkon. Ale nie je tam sieť, ktorá by kreatívne prinášala podnety znútra, že aha,
toto by ma zaujímalo, alebo inšpirovalo, alebo mohol by som niečo robiť. Takže ten človek zostane len v takej horizontálnej rovine, kde z jednej strany prichádzajú nejaké nahrávky a on potom buď teda smečuje, alebo to nechá prepadnúť tú loptičku preletieť. Ale ten nadhľad a schopnosť vidieť v tom vnútornom priestore možnosti, ako tvoriť svoju realitu, podnety vyžaduje, aby od koreňov prichádzala energia. A tam je veľmi často blokovaná energia prvého energetického centra, čo je práve sa prejavuje cez strach, a to je napojenie na energiu predkov. Keďže čoraz viac každá ďalšia generácia je odpojená od predkov, babičky žijú niekde ďaleko a vidia ich sa dvakrát do roka, alebo vôbec nie, lebo už ani nie sú detkovia, tak sa to potom prejavuje tým, že tá energia predkov, žijeme zo dňa na deň a práve len to, čo nám dnes vyhovuje, zaplniť tie potreby do najbližších dní, ktoré máme a zo dňa na deň. Hej. Čiže nemáme strategický cieľ života nastavený, tie deti nevidia, že rodina smeruje k nejakému cieľu vyššiemu, takému, ktorý presahuje to fyzické a materiálne. Čiže tá kríza potom rodiny alebo kríza spoločnosti sa premieta aj do krízy rodiny a samozrejme do všetkých jej členov a deti sú súčasťou tejto krízy, ktorou prechádza rodina už posledné storočie. Ja by som tam k tej prázdnote, ešte teda núda, nepríjemný pocit prázdnoty, vlastne sa zastavila pri tom, že ten priestor tej prázdnoty, ktorý môžem v sebe cítiť ako nepríjemný pocit, môže byť vlastne takým akoby začiatkom toho naplniť ten priestor prázdnoty niečím takým, čo vyvolá ten príjemný pocit. A toto, jak si rozprával, tak vlastne jednoznačne podľa toho, ako dospelí, teda keď sú to veľmi malé deti, tak samozrejme rodičia, ale aj povedzme učitelia, alebo tie deti veľa času trávia, 8 až 9 hodín trávia s učiteľom, či už v škôlke alebo v škole. To je väčšina dňa. Idú domov pár hodín a potom idú spať. To je ranný stres, odchod do školky a potom večerný, rýchlo úlohy a spať. Čiže vlastne nie je v cez deň priestor na to, aby to dieťa zažilo rodinu. Aby zažilo ich vzťahy s rodinmi, dozvedelo sa o tom, ako rodina funguje. Preto sa dneska dejú veci, že 25-ročný mladý človek sa zrazu osamostatní a je prekvapený, že platí sa inkaso, že sú rôzne poplatky za domácnosť a tak ide voda, že to sa platí. To nie je samozrejmosť a že s tým treba počítať v nejakom rozpočte. Preto potom sú obľúbené tie novodobé mama hotely. No, ja vlastne som tam k tomu ešte chcela povedať, že je celkom dobre si uvedomiť ako dospelý človek, že ten pocit prázdnoty naplnenej niečím takým, čo vyvolá ten príjemný pocit, takže vlastne je to dosť dôležité akoby deti k tomu viesť. Že keď to dieťa, povedzme, iba tak sedí, pozerá sa a z pohľadu toho dospelého nič nerobí. Áno. Takže pozrieť sa na to tak, že vlastne vnútorne veľakrát to dieťa môže byť celkom spokojné. Áno. Že ono naozaj pozoruje ten svet okolo seba. Nejakým spôsobom do neho cez tie zmysly prichádzajú všetky tie veci, čo sa okolo neho hýbu, pozoruje to. A keď ten dospelý naozaj je v sebe vlastne, uvoľní sa a bude, nepríde tam ten strach, že keď to dieťa nič nerobí, nie je stále aktívne, tak to nie je dobré. To je strach z toho, že potom mu niečo zmešká, niečo unikne. Áno, niečo unikne. Platní v živote. Takže to je ten tlak, ktorý my necháme tú spoločnosť na seba tlačiť, že zdá sa nám, že spoločnosť na nás tlačí, aby sme boli takí. Toto je tiež blúd, lebo v skutočnosti nie spoločnosť tlačí, ale my vytvárame spoločnosť, to znamená, tlačíme na seba, máme pocit, že tie treba konkurenčne súperiť a potom toto isté premietame do detí a potom nevieme prijať, že dieťa sa posadí a obdivuje svet, alebo len tak sa
kochá alebo sa zahrá s ďatelinkou, že si zbiera venček a tomu pripadá ako málo tvorivé a málo užitočné a má pocit, že treba to dieťa do niečoho natlačiť. A potom vláčia tie decka z jednej aktivity na druhej a čím ona kvejšia, tým lepšie, ale to je potom prehltenie podnetmi a to dieťa to vlastne ani nestíha spracovávať. Ja som vlastne s ní celkom... A vyhodia ti deti už v detstve. To tu často stáva až ľuďom, keď už prejdú nejakým takým tým veľkým zápalom a ako majú pocit, že až keď toto dosiahnem, potom už budem šťastný, ale kým to dosiahnu, tak vyhorejú. Už nemajú na to energiu. A dneska už vidíme vlastne vyhorenie u malých detí. Vlastne, ten potenciál možností je vyhorel, lebo vlastne už nemá čo spôsobiť vzrušenie zvonka. Už všetko sme zažili. Už každé ďalšie eskalovanie nejakého pocitu šťastia je len ako ďalšie zradu podráždení nervového systému, ktoré na chvíľočku zafunguje a potom zase splasne tá bublina. No, tak vlastne cez toto celkom jednoducho sa dá dostať k tomu, že keď si ako dospelý dovolím cítiť tú prázdnotu, naozaj iba tak sedieť, tak potom môžem sa natoľko uvoľniť v tom, že to malé dieťa potom nechám vlastne, lebo naozaj tie malé deti mnohé, alebo väčšina dokonca, majú, oni prirodzene vedia meditovať. Keby som to pak nazvala meditácia, lebo oni úplne prirodzene vedia... Prirodzené pohrúženie u detí. Madame Montessori toto veľmi zdôrazňovala, že dieťa, keď je pohrúžené, že to je posvetný stav a že tam v žiadnom prípade by rodič nemal do toho zasahovať. Nič nie je dôležitejšie ako to, že je pohrúžené. Ani to, že má papať, ani to, že má ísť, neviem čo robiť, by nemalo byť v tej chvíli dôležité. Mali by sme, matka by mala alebo rodič vycítiť, že kedy nastane ten moment, keď sa z toho pohrúženia vynorí a až vtedy mu vstupovať do toho a vtedy ho osloviť a prípadne ponúknuť nejakú aktivitu, ale rozhodne nevyrušovať a určite nenásilím. Dieťa by si malo prirodzene vytvoriť návyk pohrúženia do samého do seba. A také dieťa potom bude vedieť sa napojiť na svoj vnútorný zdroj a bude neustále v kontakte s zdrojom trvalej inšpirácie. Žiť aktívny, proaktívny život, kde ono tvorí svoju realitu, aj svoje predstavy o tom, čo svet je, aj či taký, v takom svete chce žiť, alebo si ho mení potom na svoj obraz. Čiže prevezme tú prirodzenú zodpovednosť za to, že si tvorí samé tú svoju realitu. A k tomuto sa dajú deti krásne viesť, ale veľmi dobre si to odhadla, že predovšetkým to musí byť v tom vedomý rodič. Že ten rodič by mal mať naučené robiť aktívne nič. Áno, že proste vyložiť si nohy a žasnúť nad tým, aká je krásna príroda, aké je momentálne nádherné počasie a môže práve liať a pršať a byť búrka. To na tom vôbec nezáleží, ale to, že si to dokážem uvedomiť, uvoľniť sa, dopriať si ten priestor, uvoľniť ten vnútorný priestor, vytvoriť tam podnety na to, aby tam prišli nové impulzy znútra, nie zvonka neustále. Áno. Takže ak sme tie veci, ktorí len čakajú, čo robia susedia, čo robí známy, čo na Facebooku si prečítam, alebo iné sociálnej sieti, a to by som aj ja mohol a idem to opakovať po nich, to je stále len reaktivita, že len zareagujem na ten vonkajší podnet a on nemôže priniesť trvalé uspokojenie, lebo nie je napojenie na vnútorný zdroj. Je to len vonkajšia inšpirácia, ktorá proste nie je napojená na zdroj a preto vyhorí, preto sa vyprázdni. A prinesie taký znovu ten pocit prázdnoty a márnosti a nedostatok energie, teda vyhorenie, lenivosť alebo nudu. Tam napríklad je zaujímavý taký moment, keď je dieťa teda v podstate celý deň v škôlke a príde rodič a už idú domov a všímať si, že teda väčšina rodičov zase... takto pozorujem, že tam je vlastne ten strach zrejme zo zlyhania také tie ako rodiča, že hneď začnú mu klásť veľmi veľa otázok. Ako si sa mal? Čo ste jedli? Čo ste robili? Kde ste boli? Úplne to taká ako palba otázok do toho dieťaťa a veľa rodičov sa mi sťažuje.
Nechce mi nič hovoriť, nechce nič povedať. Čo o tom môže dieťa povedať? To je len kompenzácia pocitu viny, že nedostatočne sa venujem tomu dieťaťu. Ak má rodič je zahltený svojimi aktivitami, naložil si, nestíha a vidí, ako to dieťa mu rastie pred očami, tak vlastne vtedy má pocit, že sa mu venuje. Že teraz sa mu idem aktívne venovať, opýtam sa ho, čo robil. A ono dieťa čo má povedať? No, prišli sme, kakali sme, cikali sme, papali sme, pani učiteľka na nás nakričala, alebo sa usmiala, alebo spievali sme pesničku, malovali sme. A dokola to isté, nie? Ale málo ktorý sa už opýta, ako si sa cítil dneska v škôlke. Že ho nasmerovať, ja som k tomu pocitu. A potom mu dať priestor, nech sa zamyslí, aby nazrie do svojho vnútra a povie, no bolo mi smutno, lebo som sa tešil, že dneska večer si spolu prečítame knižku. A neviem, či sa to stane, lebo vidím, že máš veľa práce. Áno, a tam už to dostane ten rodič nejaký signál, že čo vlastne tomu dieťaťu. Toto súvisí aj s takouto klasickou vetou, že čo často hovorím, že hodina koncentrovanej pozornosti pre dieťaťu je viac ako 8 hodín povrchnej pozornosti. A môžeme to aj zmenšiť. 10 minút koncentrovanej je viac ako hodina povrchnej. A ešte by som k tomu dodala, že môže to byť aj úplne potichu, že malé deti vedia byť ako prítomné s tým s človekom, čo je vedľa nich, úplne potichu. Neviem, či máte takéto zážitky, ale ja to veľmi to mám rada, že vlastne s tým malým dieťaťom u mnohých dospelých vlastne vôbec tam nie je tá možnosť byť potichu, lebo je tam vlastne zase z nejakého strachu hneď taký tlak na to rozprávať a veľa rozprávať a stále niečo rozprávať. Zaplniť prázdnotu zvukom. Zaplniť prázdnotu. To presne, ako zapíname si televízor, rádio, neustále niečím zaplníme ten priestor, lebo máme strach z toho prázdna. To je strach z toho vnútorného prázdna, ktorého sa bojíme, že príde, lebo keď príde, tak príde depresia, príde vyhorenie. Takže snažíme sa uniknúť tomu vnútornému prázdnu tým, že ho naplňame niečím zvonka. To je stále ten model. A ten vedie k závislostiam. Niekedy je to zaplňanie jedlom, niekedy je to nakupovaním, niekedy je to alkoholom, niekedy je to nejakou návykovou látkou. To môže byť čokoľvek. Niekedy je to sťažovaním sa, stretnú sa dva ľudia a namiesto toho, aby sa tešili zo vzájomnej blízkosti, tak sa jeden druhému vysťažujú a počúvajú niečo, čo vôbec nie je príjemné počúvať, ani jednej, ani druhej strany, ale si takto vyventilujú tú frustráciu, tú prázdnotu vnútornú. A toto už malé deti vidia, že to robí dospelí a už preberajú tie vzorce a opakujú to. Lebo ani nevedia, že by to mohlo vyzerať inak. Tam vlastne veľmi jednoducho sme sa dostali k tomu, že cesta z nudy, ako keď som hovorila o tom, že keď rodič povie, že moje dieťa sa nudí, tak je vlastne naozaj v tom zastaviť sa a skúsiť naozaj ako vnímať a cítiť, že čo to je vlastne, keď to dieťa nič nerobí, nič nehovorí, iba tak sedí, pozerá sa. Že čo to vlastne je? Najmä, ako budeme túto situáciu riešiť? Či zaplníme znovu nejakými ďalšími aktivitami zvonka tomu dieťaťu tú prázdnotu, tú nudu, napríklad tým, že ho dáme do škôlky a tam bude mať nových kamarátov, tam sa budete hrať a neviem čo, alebo mu pomôžeme objaviť svoj vnútorný svet, ktorý je nekonečná studnica podnetov a možností a potom je dieťa rovnako šťastné, keď je doma samé, a zavrie sa vo svojej izbičke a tam si rozloží svoj svet fantázie. Byť nakoniec ten krásny film s tým Falkom, nekonečný príbeh, ak si to ešte súčasníci pamätajú, nie je to zase až taký pravek, dá sa ten film pozrieť. To bolo o tom, že čo sa stane, keď zachváti svet ničota. A že vlastne to mama, keď zakričal, tak vlastne to bol to prvé slovo, ktoré prebudilo jeho svet, ale tam to bolo o tom, že on mal fantáziu, ten chlapec, že mal možnosť zažívať vo svojom fantázijnom svete aj svoje strachy, aj svoje sklamania, aj svoje radosti. Čiže celú tú šírku, ktorú život prináša, my sa stále od čoho si utekáme aj s tými deťmi. Že len
aby pre Boha to, tá ničota, prázdnota, ktorej sa tak veľmi, veľmi bojíme, nás neuchvátila. A ja si myslím, že je treba sa na ňu pozrieť, že čo to vlastne tá prázdnota je. Či je naozaj taká strašná, nebezpečná. Alebo to môže byť ten najhlbší domov, kde môžeme spočinúť, a ktorý, keď dovolíme, aby sme si v sebe rozšírili, nie zvonka, ale v sebe, tak tam môže sa zjaviť svetlo. A to svetlo môže byť pre nás zaujímavé. A toto slovo, že niečo ma zaujme, že si poviem, toto je zaujímavé, táto myšlienka, tento obrázok, ktorý sa mi vynoril. Že táto predstava má za sebou aj nejakú emóciu, vzrušenie, že tam prichádza katarzia, že tam prichádza cez to svetlo energia. A to potom tam sa môže premeniť na obrazy, idei, a tá sa môže premeniť, tie sa potom môžu premeniť na činy. Takže tak sa môže prebudiť tvorivý človek, ktorý vlastne znútra smerom von tvorí a nie zvonka čakajúc, čaká, čo zvonka vstúpi do ňoho a tam potom spočinie. Čokoľvek, čo zvonka do nás vstúpi, sa rozplynie, za chvíľku prestane existovať. Nie je skutočné. Je to neustále sa meniaca energia, ktorá je halucináciou nášho mozgu. Ale to, čo vzniká v nás, to prichádza v veľkej hĺbky. Hĺbky toho, kto sme, čo sme. A tam sa potom prejavuje tvorivý, kreatívny človek, ktorý nikdy nebude sa cítiť osamelý, nikdy nebude ovládaný vlastnými strachmi z prázdnoty a nebude tiež mať potrebu naplňať nejakú takúto prázdnotu niečím zvonka, lebo on ju naplňa vždy svojím vlastným svetlom, ktoré potom posiela von do tohto sveta a robí ho krajším a lepším vďaka tomu. Takže takto spirituálne poňatá poňatý individuačný proces človeka, schopnosť sám seba vytvárať a cez seba tvoriť potom svoju realitu, dáva šancu, ako sa dostať z takých fenoménov, ako sú závislosti, ako sú depresie, ako je strata zmyslu života a pocit osamelosti. To je jeden veľmi ťažký fenomén. Ľudia sa cítia osamelí, hoci majú všade okolo seba ľudí. A napriek tomu, že žijú vo vzťahoch a hovoria si navzájom, ako veľmi sú si vzácni, ako sa milujú. A napriek tomu, keď sa tak hlboko a pravdivo pozrú do svojich očí, tak tam majú smútok a za tým smútkom je tá práve tá hlboká osamelosť. Lebo tú vnútornú prázdnotu naplňajú aj vo vzťahoch práve zvonka. A keď sa stretnú dvaja ľudia, ktorí majú strach z toho vnútorného hlbokého ticha, z toho vnútorného prázdna, tak sa stretnú dvaja ľudia, ktorí len budú nejakými aktivitami a hyperčinnosťami sa snažiť dať zmysel svojmu spolužitiu a partnerstvu. Ale ak sa stretnú dvaja ľudia, ktorí toto majú v sebe, tak to je potenciál extázy, extatického vzťahu a naozaj hlbokých tantrických zážitkov osobnej transformácie, hlbokej radosti a zmyslu života a obrovský gejzír škály pocitov a citu. Takže človek sa stáva cítiacou bytosťou, nie naopak potláčajúcim svoje city, aby neprejavil emóciu, aby sa vyjadroval tak racionálne a len pragmaticky a tak ďalej, chladno. My sme bytosť, ktorá príjma energiu a mení ju na teplo a svetlo. Vyžarujeme teplo, naše telo vyžaruje teplo, čiže sme živá bytosť. A aby človek bol a zostal živý, tak ten prúd energie cez seba by mal dovoliť, aby prechádzal. Musí nabrať odvahu stať sa tým transformátorom, ktorý tú energiu príjma a mení ju na niečo, čo je príjemné, čo je vyžarujúce svetlo. Ja tomu hovorím charizma. Stane sa charizmatickým taký človek. A to je nesmierne šťastie. A taký človek sa nikdy nenudí. Priznám sa, keby si sa ma opýtala, kedy som sa naposledy nudil, tak neviem nájsť moment vo svojom živote. Od samého si nevzpomínam, že by som niekedy takéto niečo mojou hlavou bolo prešlo, že teraz som, nudím sa. To neviem, čo to je vôbec. Tam zrejme je dôležité povedať, že nič nerobiť nie je vždy rovná sa nuda. Presne tak. Naopak, je to nevyhnutnosť, aby sme zostali zdraví. Robiť aktívne nič. A teda opačne, nie nič nerobiť, ale vedome robiť nič.
vedome, vedomie. mnohí snímajú o tom, že len tak si sadnúť, vyložiť nohy a pozerať niekam, na niečo, čo je krásne. Že zažiť ten život, že navnímať. Raz som bol na takom krásnom výlete v Norsku s chlapcami, ktorí boli 10 rokov abstinenti. Pozvali ma, lebo im vypadol parťák a jeden z nich sa poznali a ja som hovoril, že rád by som tam išiel, niekedy sme sa tak bavili a hovorili, poď s nami. A oni mali chlapci presne nastavený program. Bolo treba 200 vodopádov absolvovať za 2 týždne. A to bolo tak, že cez deň veľmi často pršalo, takže sme sa presúvali. Na večer sme prišli k tomu vodopadu, ktorú bolo treba vidieť a zanzačiť do itinerála, že teda sme dosiahli túto kotu a zbaliť sa, vyspať sa a ráno už znovu, lebo ďalšia kota pred nami. A po týždni som sa nesmierne čudoval, nechcel som do toho zasiahnuť, veď to mali oni tak plánované. Ja som sa opýtal, že chlapci, už sme v polke toho zájazdu. Ja vám neviem povedať, pri akom vodopáde sme boli. Len viem, že ten minulý bol o 3 metre väčší ako ten, ale na jeho vrchol sme nevideli, lebo bol viac ako 300 metrov. Ale hovorím, ja by som to rád aj zažil. Tak potom, že aha, tak sme zostali 3 dní pri jednom vodopáde a to sú tie 3 dní, ktoré dodnes sa asi pamätám. Lebo tam sme zažili krásne veci. Bol tam čas na spomalenie, na navnímanie, na zažitie. Z toho mám zážitok. A to zvyšné zostalo len, ako vidím tie stierače pred mojimi očami, ako takto stierali. Toto mi zostalo ako pamäťová stopa. A mnohí takto prežijú celý svoj život. Im zostane len tá stopa, potom stierači pred očami. No, tak keby sme teda dostali k takému zhrnutiu, lebo sa mi zdá, že rozprávame. Veduješ čas. Čas, čo sme si naplánovali, áno. Tak ja, keď dieťa povie v škôlke, že ja sa núdím, tak som zistila, že vtedy sa úplne zastavím, ako ja, ako dospelý, zostanem potichu, úplne sa tak snažím nacítiť na to dieťa a zvyknem sa ešte opýtať, že ako to je, že Čo vtedy, ako sa, čo cítiš, keď sa nudíš? Hej? Tak mu takú nejakú, aby ako sa, vieš, že sa nudíš? Hej, že ako to vyzerá, ako to má vôňu, ako to má farbu, tá nuda. A toto veľmi pomáha. Vtedy, keď poviem, že ako to má farbu, ako to má vôňu, ako to má chuť, tak to ich veľmi zaujme. A vtedy som zistila, že tam je ako keby začne pracovať fantázia. Potom prichádza predstavivosť, sú také dve slova, jedno fantázia a druhé predstavivosť. Toto keď sa naozaj ako svojím spôsobom uvoľní a začne to fungovať v tej bytosti, tak potom sa to prejaví v tej kreativite. No sa to teda prejaví v tom, že už tam príde tá vôľa a hej, niečo. Mozog začne pracovať spôsobom hľadám možnosti. Čiže z takej tej zaseknutosti do jedného bodu, že nemám čo robiť, nemám podnet, sa otvorí pole možností a ten mozog začne vytvárať rôzne kombinácie, vôňa, farba a tak ďalej, už má podnety. Keď je človek zaseknutý v nemožnosti nejakej, že má pocit, že nevidí žiadnu možnosť, ako pokračovať, čo robiť, tak dávam takú pomocnú otázku. Bolo si otázku, aké mám možnosti. Už len tým, že si ju položím, sa pole možností otvára. A ty, keď položíš tomu dieťa túto otázku, a ako to vonia, ako to chutí, tak ono začne si všímať, aha, chuť je takto, vonia je takto, a už si skladá tú skladačku a už sa hrá s tým. Ano? Čiže ho vlastne posunieš do toho pola možností z tej nemožnosti zaseknutej. A ak je v rodine toto neuvedomené, že aj rodičia sa veľmi často zaseknú, a v poli nemožné, toto nie je možné a ja som bezmocný, tak to veľmi často dieťa odpozoruje a keďže chce byť zaujímavé alebo jednoducho opakuje to, čo vidí doma, lebo tak je náš mozog nastavený, že proste opakujeme, tak sa učíme, tak to ani opakuje len niečo, čo ani nemá zažité, ani nevie, čo to je, ono to len povie, lebo to kde si počulo. Áno, áno, často. A z toho je dobre to dieťa vybrať ho z toho, že si uvedomí, že to je To,
nemusí vôbec existovať, lebo je z toho ľahká cesta. Je to pro, že je to program. Že je, áno, to, že to je program, ktorý, a z ktorého je cesta von, dá sa z neho vystúpiť veľmi jednoducho. A keď sa to dieťa naučí vystúpiť z tohto programu, tak už to bude vedieť vždy. Už nikdy sa nudiť nebude. No. Ešte jedna zaujímavá súvislosť, že nuda a nudistické pláže. Áno. A ja som sa vlastne, teraz sme sa rozprávali, lebo predtým som nad tým rozmýšľala, že akú to má súvislosť. A prišlo mi, teda, môže to byť inak, ale to mi prišlo, že ten pocit nudy, súvisiaci s tou prázdnotou, že to je ako keby sa pozrieť na seba, na nahého. Tak, pozrieť sa na tú nahotu. To je presne o tom, lebo tou nahotou demonstrujem, že som slobodný. To je túžba po slobode. A v tej chvíli, keď nikto ma nehodnotí, nesúdi, lebo všetci sú nahí, tak nie som v tej nahote sám pred sebou súdený. Preto na nudistickú pláž nemôže vstúpiť oblečená. Lebo v tom momente by si sa vyčlenila a už by bolo to, že hodnotené, prečo tento má a tí ostatní nie. Takže tam je tá ochota vyzlieť sa až po kosti a byť slobodný. To je, za tým ja vidím obrovskú túžbu po slobode. A vtedy, aj to, keď si pozrieš tých ľudí, ktorí tomuto holdujú, tak sú to vždy ľudia, ktorí buď už toto majú za sebou, že naozaj sú slobodní, sa cítia, ale majú potrebu to aj v tom vonkajšom svete demonstrovať. Ešte nie sú tou slobodou nasýtení. Áno. A veľmi často, keď majú potrebu o tom aj hovoriť. To je veľmi podobné ako s televízormi. Veľa ľudí dneska nemá televízory už, ale len niektorí o tom neustále potrebujú to zdôrazňovať, že ja televízor nemám. A to je zase tá maskovaná pýcha, keď ako má pocit, že je tým lepší človek, keď ho nemá, ako tí, ktorí ho majú. Ak ho nemám a nepotrebujem ho a mám to vyriešené, tak nemám potrebu ani o tom rozprávať, že ho nemám. To sa ani nikto nedozvie. A je to v poriadku. Ale ak svoj nudizmus potrebujem o ňom rozprávať a dávať tým najavo, že pohrdám tými, ktorí potrebujú ten kúsok pláviek mať na sebe, tak je to zase len hra ega. Áno, keď sa hrám na niečo a hľadám v tom svoju výnimočnosť, svoju jedinečnosť. Lenže my už výnimoční a jedineční sme. Či s plavkami, alebo bez plaviek. Či nudiaci sa, alebo nenudiaci sa. A to je pekný záver. Sa mi páči, že vlastne nuda je taký, dovoliť si vlastne v tom svojom vnútornom priestore zažiť tú nahotu svoju. A tam cesto sa naozaj dostať. Pravde, aj k tej tomu, slobode, aj k tej slobode, lebo tam je ten pocit slobody. Tak, a napriek tomu, čo v tom zrkadle vidím, či tam vidím nejaké kilo navyše, vrázku navyše, šedinku navyše a tak ďalej, sa vidieť ako krásny. A nie narcisticky, ale ako to za tým, to v pozadí toho celého. Prijať tú dočasnosť toho fyzického, že to je tu teraz na chvíľku. Bolo to včera iné a zajtra to bude zase iné a oceniť, aké to je teraz, lebo už ani zajtra to nebude také, ako je to dneska. Ale za tým je niekto, kto si toto celý čas sebe môže uvedomovať. A ten je v tej prázdnote a je tou prázdnotou. To naše vnútorné prázdno si môže uvedomiť to, čo zažíva. Že som bol malé dieťa, už dávno nemám to telo ani tie bunky, ale ja tu som stále. Ten istý, ktorý mal to telo a teraz má iné. Takže tu je ten veľký posun, tu je to, čo cez etikoterapiu môžeme objaviť, odkryť v tých najhlbších hlbočinách vlastnej psyche a duše a to potom môžeme žiť ako slobodné bytosti. Od pravdy, cez úctu, k láske a k slobode, ako najvyššej hodnote. Ano. Potom takýto človek nepotrebuje diskutovať o tom, či sloboda áno alebo nie, lebo je to tá najvyššia hodnota, ktorú žije. A toto, keď vidia deti, tak tie deti to prirodzene preberajú, lebo to oni majú v sebe. Ak nie sme slobodní vnútorne, tak nemôžeme byť ani vonku. A to zotročenie ide práve cez tú hyperaktivitu, zahlcovanie rôznymi činnosťami alebo závislosťami. Takže to je... Táto téma nuda má priamy prienik s témou závislosti a deti. Možno niekedy na budúce. My sa teraz v septembri so Saritkou chystáme urobiť taký špeciálny projekt Sám sebe lekárom, na ktorom práve aj to, akým spôsobom sa liečiť z nudy a zo závislosti,
je možné spracovať a naučiť sa tam natrénovať si zručnosti, ktoré môžu potom viesť k tomu, že z tohto bludného uzavretia sa v strachu z vlastnej samoty a z toho, čo vlastne sme, sami zo seba sa bojíme, je možné z toho potom vystúpiť. Behom 6 dní to môžete zažiť s nami v septembri v Silkách na Morave, kúsok nad našimi hranicami, a odkaz na to nájdete na našich stránkach advaita.sk. Takže ak vás to oslovilo, pridajte sa, tešíme sa na stretnutie s vami. A býva s tebou zase od septembra v pokračovaní v týchto zaujímavých témach, ktoré prinášaš do svojej praxe z práce s deťmi. Ďakujem a prajem vám v týchto horúcich dňoch veľmi príjemný pocit nudy, naplnená prázdnota tým príjemným teplom a svetlom. Áno, užíme si ju ako niečo výnimočné, že žijeme v takom luxuse, že si to môžeme dovoliť. Všetko dobré. Ďakujem pekne, býva za tento podnet. Dobré, a ja ďakujem. Ahoj. Ahoj.